Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne vystúžime naše háčkované výtvory pomocou cukrovej vody. Týmto spôsobom si môžete vystúžiť aj háčkované vajíčka, či vystúžiť misku z háčkovanej dečky. Na prípravu cukrovej vody budeme potrebovať misku, hrnček cukru, hrnček teplej vody, lyžicu na zamiešanie. Vždy miešajte vodu a cukor 1:1, čiže koľko dáte cukru, toľko isto dajte vody. Takže do misky si vysypeme hrnček cukru, vylejeme hrnček vody, teplej vody, aby sa nám to rýchlejšie rozpustilo a poriadne zamiešame a necháme, kým sa cukor roztopí. Okrem cukrovej vody budeme potrebovať samozrejme veci, ktoré ideme vystúžovať. Ak budeme vystúžovať guľu, treba nám balón. Ak budeme vystúžovať mašličku, treba nám rúrky, môžu byť aj takéto papierové rúrky. Ak budeme vystúžovať zvonček, treba nám pohárik, aby sa nám to tam mestilo. No a samozrejme špendlíky a nejakú pevnú podložku alebo penu, na ktorou budeme tieto naše veci špendliť. Ak máme cukor roztopený, môžeme do tejto cukrovej vody namočiť veci, ktoré ideme vystúžovať. Poriadne namočíme. Kľudne to tam môžeme nechať, pokiaľ budeme vystúžovať. Nech je to poriadne mokré. Nech sa tá cukrová voda dostane všade. Ak máme naše výtvory poriadne namočené, môžeme ich stvarovať. Takže napríklad zvonček je poriadne mokrý. Trošku ho vyžmýkam, aby nám to zase príliš netieklo. A takto navlečiem na pohárik, upravím a nechám vysušiť. Napríklad mašľu taktiež vyšmýcham, natiahnem. Navlečiem na rúrky. Upravím a taktiež nechám vysušiť. No a ideme na guľu.
Takto navlečieme do gule balónik. Balónik nafúkam. Viažeme, by nám nevyfúčal. Šmíka sa to trošičku. Trošku postláčam, nech má správny tvar. Nech sa vytvaruje. A taktiež zavesím, nechám vysušiť. A keď budeme vyťahovať vločky, pekne si to narovnám na podložku a na špendlím vytiahnem. Pekne poupravujem. Keď to takto všetko máme našpendlené, nachystané, vytvarované, necháme sušiť minimálne 2 dni. Nech je to poriadne suché, nech sa nám to neláme a nech to správne drží tvar. Ak máme všetko poriadne presušené, môžeme podávať pomaly dolu. Odstránime špendlíky. Takto nám to krásne drží. Drží nám tvar. Ak by to bolo ešte trošku mäkké, treba to nechať ešte dosušiť. Takisto dáme dole. Je to trošku prilepené, ono to pôjde trošičku ťažšie. Drží tvar. Taktiež to opatrne dáva dole, lebo sa to prilepí. A postupne si všetko podávať dolu. Nechať po prípade dosušiť. A použiť potom na výzdobu. Touto cukrovou vodou to veľmi dobre drží. Uháčkované, vystúžené
a môžeme použiť na rôznu dekoráciu či výzdobu do okien alebo na vianočný stromček. No a ešte malá rada na záver. Pred uskladnením treba vyprať, nakoľko je to sladká cukrová voda, aby nás neprišli navštíviť malí kamaráti. Ak takýto problém nemáte, kľudne môžete skladovať na suchom mieste do ďalšieho použitia. Ak sa vám moje video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete aj na Facebooku, aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce.